týchto miestach vyrastie zóna o veľkosti okresného mesta a pritom dopravu týchto obyvateľov nikto nerieši. Na čo sú občanom nové trolejbusy, ak budú stať v zápchach? Máme poslednú šancu využiť eurofondy rozumne a na strategické dopravné projekty. Odtiaľto sa trať v Petržalkej buduje ako kapacitná rýchlodráha a odtiaľto sa má budovať ako obyčajná električka. Toto obratisko za mnou je vybudované omylom. Dopravné plánovanie v Bratislave nemá hlavu a petu.